sa dá. No dá sa vyskúsiť. Som si dala vývar. Ježiš, chceš aj ty? Nie. Opoštuješ? Nechcem teraz. No daj si. A čo mám dať? Potom si dám. No horúci, nie? A? Som si ho riadne osolila. Vieš? No to, babka. Ja viem. Dajte. No poď, fúknuť ideš, Olivka? No čo, už sa ti to suší, dala si si poradiť na to. Čo? Šinterka. Babka zakýva do vlogu. Ahoj. No neskoro. Moja zlatučka. No. Vidíš to, nie? No a čo s tým? No však to máš prečítať. Rís, No. Chat GPT, Skibidi, Rís, Chat GPT, Live, Lane, N, Jaký Američane. Čo? tu, neviem, Book, Boomer, Bummer, ty boomer. Flycay, Čo? Tying, Knot. Ale prd. No to čo znamená to Skibidi, čo akože? Neviem. To si zo Skibidi pirata z tej hudby, tak ale to je akože on nejaká Som ťa nachytal. kľúčka. No, Hanka prečíta. Čo? Čo robí na nás? A čo? Nebať? Ťa pri tom trošku ale. Že sa fotíš. Točíš. Nejaké tu je ticho v tom aute, nie? Konečne ticho. Však sa môžeš rozprávať, keď niečo chceš. Čakám. Čo čakáš? No však ja rozprávam, keď chcem, tak aj ty niečo môžeš rozprávať, nie? Teraz nemám čo povedať. Nejaké múdrosti. Ale táto tvoja otázka, no povedz nejaké múdrosti. Však. A tak ty to bezo mňa nevymyslíš aj tak, že múdrosti. Jaj, no to už je len múdrosť. Čo? To nie je, že bez teba vymyslieť. A? Ale ja viem aj urobiť to. Potom. Ja nie som lenivá, ale mne sa len nechce. No šikáca sa nikdy nechce. No, tak ale... Mne sa nechce. Ale... Nikdy sa mi nechce. Ale ideme. Keď tu ostaneš driemkať, tak budeš driemkať celý čas, to nás nabudí a Dobre, už nemám. ideme. Čo nemel? Čo No nemel? však poď už. Čo sa rukou? Tu je stará babka uprchlaná. Čo? Stará babka uprchlaná. No, vidíš to. Cvičiť máš z vlastnej vôle, nie preto, že máš piť pred workouty. Ja nepijem. Netoč mi tak blízko pri papuli, že mám ten herpes.
ti ho nemám ako spraviť. Dobre, Dada. Vyzerám tam šumne? Si práve docvičiť, keď som... 20. opakovania ty ťahneš vždy telefón na konci. Vidíš, jaká náhoda, ja práve začínam. No tak počkaj, na ďalšie. Tak... Proteín, kávička. Ešte, že máš peniaze. Čiže mám, zatiaľ. Dvaja chlapci, asi brigádnici sú tu. Čo? Taký zlatý. Čo? Hej, čo ideš niečo hovoriť? Ale ja nepotrebujem rozprávať, môj Aura za mňa rozpráva. A tento krásny lomnický štít, čo mám na papuli. Aký máš? Ja? Lomnický štít na papuli. Maja mi teraz, že? Ďakujem. Safičko, proteín. Vodička. Smedná som, lebo henté sladké šťandy, čo si zarábáš na to cvičenie, je to hnusné a vôbec to z toho nenávidím. A čo je to za proteín? Čo? Ale Čo vieš, to že je za to proteín? húcháva celý tréning. Nie, dvakrát som sa napila. Čo to je za proteín? Čakaj, chutná. A najskôr si mám dať proteín na kávu, aby som sa dostala, hej? Nutrient. Ale Nutrient, že čokoláda, príchuť. kokos. Ale No, na asi zdravie. veľa vody dá. No a niekto si dávam, aj som si to tak robil cez leto, že som si kávu dal do proteína zamixoval. Fuj, ale je to riadne sladké. Takže vôbec. Ty máš asi ten... Ukáž? Ty máš ten spodok. Z tých parených buchiet moc bielkovín mať nebudeš potom, vieš? To ani nemôžem jesť. To musíš jesť. Radšej si dám z toho chleba. A potom si dáš, až potom si dáš parené buchy. Bezďak v kufri. Jem akože sladkosti bežne také, že koláča, tak to mi až tak niekedy nešmakuje, ale práve, že niekedy tieto kyslé veci mám úplne... Ja som asi jediná na svete, čo neznáša nákupy. 15 minút v Kauflande a cítim sa po 2 nočných. Fakt, neznášam nakupovať. Nemám rada nakupovanie a tieto centra proste... Tak teda sedím, čakám Millarda v aute, lebo on ešte išiel do Malfieldu niečo pozrieť, aby vedel. A ja tu sedím a čakám, pápam cukriky a teším sa. Ideme za deťmi a pokračujeme v rodinnom živote. Sme boli chvíľku sami, boli sme trocha cvičiť, ale to my tak chodíme, že povieme, že však by sme si aj oddychli a neviem čo, a potom aj tak ideme cvičiť, takže... Ale však aj to je oddych, akože je to fajn. No, takže čo sme kúpili, aké čipsy, hej, že si povedali, že večer si dáme nejaký snack, tak sme kúpili karfiolové čipsy, pozri, už ide, už nese tie 2 vajgle. A som zvedavá, kde to dáme, lebo tak máme tak najebané auto, že ja neviem, kde to chce proste dať. A kde to chceš dať? Deti pôjdu pešo domov? Nie, veď sa to zmestí sem pod nohy. Ty kokos, my sme, že
reálne pol dňa sme preč, hej. Pol dňa sme preč a naše auto vyzerá jak... Naše auto vyzerá, jak keby sme boli niekde na týždňovom turnuse, podľa mňa. Ako nie si to predstav, že my máme ísť niekde na 5 dní. Však by sme potrebovali normálne jak sa to povie. Keď sa pekne zbalíš a dáš tam jeden kufor. By sme potrebovali Tatru, alebo čo, ja neviem. My keď pôjdeme niekde na 5 dní, musíme si vybaviť na auto. Nie je to to. Že na to som taká slabá, že sa to naučiť aj som. Videla aj som. Neviem si to tak. Čo? No? My sme kúpili v Kauflande karfiolové čipsy, hej, ale... To sú obyčajné zemiakové čipsy, len môj Petrik si myslel, že keď dáme napísané, že kartofel, tak to znamená, že sú to karfiolové, takže nie, sú to obyčajné zemiakové biele, teda čipsy, takže sme boli prekvapení, ale tak v pohode. Aha, aha. Olivka, nechaj. Hej, dobre je? Čo? No, tak je dobre. Ale opatrne na tú trampošku, opatrne. Aha, aha. Aha, aha. Náš tatík s deťmi je na korčuliach. Tak ja ho niekedy aj obdivujem, že sa mu to... Nie, že chce, ale že on sám chce. Ahoj! Aha, super! Učím ešte také syrové slimáky. Taká rýchlovka. Možno k nám príde navšteva na večer, takže si to nejako... Aby bolo čo, ale... Ja neviem, tieto nedele sú pre mňa dňom, kedy... Ja sa akože tak veľmi snažím byť produktívna a v pohode, ale nejde mi to. Akože aj ráno začnem, že niečo urobím toho dosť a potom na mňa príde také, že a to mám ešte chleby chystať a do večera je ešte dosť ďaleko. Takže no. Je to zvláštne, v tomto obdivujem toho chlapa môjho, že on má takú silu ísť s tými deťmi von. Tak samozrejme, že je to taká dielba práce, hej, že bez toho sa to ako keby nedá tým, že ja som vnútri a chystám kvázi veci aj pre tú návštevu. Toto mi extrémne akože vadí už. Tieto vlasy, ktoré... No, nevadí. Takže musím byť vnútri a v podstate to nachystať. A namiesto toho, aby oni boli pol dňa pri telke, tak teda zoberie ich von. Takže je to tak dobre rozdelené, no som za to tak akože vďačná, že to tak je. Ale... No, proste dneska je nedeľa. A ja teda neviem, že či úplne to keď každý má.
Ale už aj viem, čím to je, lebo ja už som to minule vravela, že keď nesvieti slnko, tak proste ja som v takom divnom tlaku a ja nemám toľko energie, hej, že mala som napríklad dneska 2 kávy, ale tak to ja zase nemyslím si, že úplne káva ti vie dať nejaký, no, ťa nejak nakopnúť bez toho, ale je to také šére. Presne takú mám energiu, takú šéru, takže tak, no.